ten čin našich duchovních je nám velmi dobrým příkladem. Je dobré, aby lidé věděli, že u nás byli hrdinové, že u nás jsme měli dobré vlastence. A to plnění evangelního příkazu, že položíme život za své přátelé, je vždycky aktuální a velmi dobrým příkladem. Praha má veľké množstvo kostolov a chrámov, no k tomuto na Reslovej ulici 18. júna 2012 mieria tisícky návštevníkov. Dnes je pieta za hrdinov, za mučeníkov. Pokloniť sa ich pamiatke prichádzajú najvyšší predstavitelia Českej republiky. Je to udalosť, keď si každý smrteľník začína viac vážiť históriu svojej domoviny, svojich predkov, ktorí v ťažkej chvíli neváhali a postavili sa na správnu stranu a zapálili iskru nádeje v dušiach pokorených. K dostrieľanej stene kostola prichádzajú postupne s vencami delegácie a zástupcovia Českej armády, rôznych inštitúcií a organizácií, pravoslávnej cirkvi, členovia súčasných i bývalých paradesantných jednotiek. Nechýba tu ani delegácia príslušníkov armády Slovenskej republiky a tiež veteráni vojenských výsadkárov. Snažím sa medzi ľuďmi, ktorí mám na starosti, túto tradíciu neustále rozvíjať. Či už to je memoriálom Gabčíka, to znamená behom od jeho rodného domu do kasárni, ďalej súťažov Antropoid. V Dejviciach, nedaleko budovy generálneho štábu armády Českej republiky, stojí pamätník všetkým výsadkárom, ktorí bojovali za svoju vlast bez rozdielu národnosti. Veď to boli vojaci Československej armády. Preto sem v tento pamätný deň prichádzajú zo všetkých kútov Čiech a Slovenska tí, ktorí doteraz nosia na hlavách červený baret, znak výsadkového vojska. Mnohým už zdravie neslúži a tak sa len dokážu pokochať, keď sa z oblohy znášajú o niekoľko rokov mladší kolegovia k zemi. Úcta, pieta, česť, vlast. Nejednému z tých, ktorí teraz kladú vence, preblesknú mysľou slova a možno ešte ďalšie, s ktorými žili celé 10 ročia. Veď to boli slova ich nepísaných desatoro. Príkladom im bol a je aj tento muž, žijúca legenda, 95-ročný armádny generál Tomáš Sedláček. Je posledný žijúci príslušník Československej armády v Anglicku, ktorý ako inštruktor cvičil našich parašutistov pred ich vysadením do protektorátu. V roku 1944 sa ako príslušník 2. paradesantnej brigády zúčastnil bojov v Slovenskom národnom povstaní. Vojak, ktorého ani prenasledovanie po skončení vojny nikdy nezlomilo. A práve takýto muž je vzorom pre všetky generácie. Práve spoločné boje Čechov a Slovákov v druhej svetovej vojne symbolizujú aj tóny českej a slovenskej hymny, s ktorou bojovali a umierali. Dnes 18. júna 2012 si pripomíname 70. výročie tragickej smrti 7 parašutistov, ktorí zahynuli v kostolíku v Reslovej ulici. Medzi nimi bol bohužiaľ aj môj prastriko Jozef Gabčík. A pri tejto príležitosti si spomíname na jeho pamiatku, ale takisto aj pamiatku všetkých tých ostatných, ktorí tam položili svoje mladé životy. Moje dojmy z tejto akcie sú veľmi silné, emotívne. Som vďačná českému národu, Českej republike, že si takto uctieva ich pamiatku, že sa nezabúda na to ich hrdinstvo, ktoré preukázali pred 70 rokmi a že sa to takto každoročne dôstojne pripomína. História a súčasnosť. Ako vlastne pretaviť pekné myšlienky a slová mužov o vlasti, ktorí neváhali položiť za ňa aj vlastný život? Dá sa to vôbec uskutočniť? Všichni si ve verbální rovině uvědomujeme, jak důležitá byla oběť všech za náš dnešní klidný život, ale jako bychom zapomněli, že se proto také musí dělat konkrétní činy. Dnešní rozhodnutí, kdy mnohdy neuváženě snižujeme výdaje na obranu,
kdy snižujeme počty armád a tváříme se, jako by ve světě už žádná rizika a nebezpečí nehrozilo, rozhodně nesvědčí o tom, že bychom brali tato slova vážně. A já si myslím, že tak, jak bylo nakonec i tady řečeno, mír a dnešní svoboda nebyly zadarmo, rozhodně nejsou jednou navždy dány a my se musíme snažit, aby do budoucna jsme si jich mohli užívat a proto musíme dělat mnohem víc, než děláme dnes.